Vitajte v politickej aréne. Predseda občianskeho združenia Voľná zóna, kandidát na primátora Bratislavy Miroslav Heredoš uverejnil status, v ktorom upozornil na odmeny Michala Fica vyplácané prostredníctvom agentúry Smer. Tvrdí, že nejde o nelegálne konanie, ale o problém v zákone, ktorý umožňuje politickým stranám presúvať štátne príspevky do vlastných obchodných spoločností. Podľa neho je potrebné novelizovať zákon o politických stranách a zabezpečiť väčšiu transparentnosť pri nakladaní s verejnými financiami. Heredoš doslova píše: keď informujeme v našom združení o konaní Marty Šimečkovej alebo vyzývame Jakuba Godu, aby zverejnil, ako prišiel k 3 bytom, je správne a potrebné sa pristaviť aj pri odmenách premiérovho syna Michala Fica, ktoré sú mu vyplácané z našich daní a ktoré dnes poukazujú na systémovú chybu v zákone. Mesačná suma 5 000 eur je pre bežného občana Slovenskej republiky nehorázna. Je pravda, že tieto peniaze nie sú ukradnuté v pravom slova zmysle, sú mu vyplácané legálne, avšak na základe pochybne formulovaného zákona. Je neuveriteľné, že dodnes nebol novelizovaný zákon o politických stranách a že politická strana dnes vie zakladať SROčky a do nich odlievať štátne príspevky, kupovať akcie alebo tváriť sa, že cez ne platí kampaň. Kampaň sa má platiť z transparentného účtu strany, tak aby bolo presne a transparentne viditeľné, kde peniaze občanov išli. V tomto prípade rozprávame o skutkovom stave, kedy strana Smer získala 23 miliónov eur za volebný výsledok z roku 2023 a cez 5 miliónov eur preleje do svojej stranickej SROčky, ktorá si bačuje od 9 k 5 a my občania to nemáme šancu skontrolovať. Cez tieto SROčky sa následne môžu rozoberať a aj sa rozoberajú naše štátne financie, teda naše dane, ktoré majú v zásade slúžiť iba na priame financovanie chodu strany. To je kúpa sídla, prenájom priestorov, platy funkcionárom strany a bežný chod strany a centrál. Treba preto povedať, že je potrebné novelizovať zákon a ja sa osobne pýtam, prečo sa tak už neurobilo. Dnes rovnako pridám za naše združenie Voľná zóna vyúčtovanie politickým stranám a viac medializujeme tie obrovské 100 milióny eur, ktoré sme politickým stranám už vyplatili. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.